Marika. No, ja som poslal maily, nebo nevolal som, ale nemám... Ty to komu? Čo, Lara? Nežer. Miša, nebyte. Ožor. A ty čo robíš? A očervenie tam bude to posledné, to tretie až, čo som robil teraz. A tam na sebe napísať ďalšie očervenie, ano. Neviem kedy. No a to očervenie budeme si doma robiť, alebo s lekárom teda? Očervenie doma. Doma. Kúpiť tablety, kúpiť no. Lekár, čo treba zohnať, tak je potom buď ten...